A tomu dala na lyžičku, tomu dala na tanieri, tomu dala na myštičku. Dajte si, to sú tie najslovenské z Kauflandu. Z Kauflandu? No to by vás bolo. Len nakúpiť v obchode a hotovo. Za našich čias sme si všetko vyrábali sami, vlastnými rukami. A tebe je čo smiešne? Vieš ty vôbec, ako sa vyrába taká parenica? Nevieš. Aj tieto korbáčiky, aha, to je hneď vidieť, že nie sú viazané Ale chutia. Chutia. Ako z obchodu. No ja, keď som bol malý chlapec, vstával som už o 4 ráno, aby som o 5 bol už na poli s motikou v rukách. Máte radi slovenské výrobky? Doprajeme vám najviac slovenských výrobkov od dlhodobo overených slovenských dodávateľov. Objavte náš online leták na Kaufland.sk. Kaufland. Naše z Kauflandu. Vlastnými rukami som ich nakúpil.